sa mi na mesiaci zjavil môj stratený dedo Stupian. Tak vždy v cudzích básniach, vynálezoch bolo Slovensko, jak zbojník v lese. 1000 rokov mešká chúde naše. A prvé sa vyviezlo až hore, len tak, zo zbojníckej samopaše aj cudziemu vodu na rázbore. Vážení prítomní, najskôr poďakujeme za recitáciu básne Ľubomíra Feldeka. Zhodou okolností dobrého priateľa, tu prítomného Miroslava Cipára, ktorému budeme otvárať výber z jeho výstavy. Priateľov, o ktorých sa básnik Feldek vyjadril, že miesto, kde sa Miroslav narodil, sa nemalo volať Semeteš, ale Sem sa teš. My sa takisto tešíme, že sa stretávame. Pozdravujem vás v mene Kysuckej kultúrnej nadácie a naše nadačné poďakovanie je mestu Čadca, je Kysuckému múzeu a samozrejme tešíme sa, že ste prišli aj z krajín, ktoré sú okolo Kysuc alebo aj veľmi ďaleko od Kysuc. Slova by sa mal ujať zakladateľ Kysuckej kultúrnej nadácie Anton Blaha, ale tým, že poveril touto poctou mňa, môžem spokojne bez jeho začervenania povedať, že ak už tu sprístupneme druhú drotenú plastiku, tak nebyť jeho podnetu, nebyť toho nápadu, tak pravdepodobne by sme sa tu zišli pri nejakej inej príležitosti. Kysucká kultúrna nadácia sa dlhšie venuje problematike drotárstva z pohľadu, povedzme, nadačného. Snažíme sa doplniť aktivity, ktoré sa v rámci drotárstva, pestovania drotárstva, remesla a odkazu rozvíjajú po viacerých líniách. Takže ak stojíme pri tejto soche, tak myslíme zároveň aj na našich vzácnych hostí, na leteckého pridelenca Spojených štátov amerických, veľvyslanectva Slovenskej republike, lebo je to aj potešením pre nás a uvažovali sme na začiatku, že či obliecť drotenú sochu do skafandra alebo do leteckej uniformy. A keď sme sa rozhodli pre túto podobu aj z toho dôvodu, že prichádzajú domov za deti a pre deti bude atraktívnejšie pozerať sa na človeka, ako aj na Feldek v tomto zázračnom oblečení. Tá uniforma, ktorú máme prítomne, sme položili k stolíku a bude súčasťou expozície, ktorá je zatiaľ dvojjediná, černá pribúda vedľa sochy Jozefa Kronera, pre nás Kysučana, pre Slovensko výborného herca a pre svet nositeľa ceny Oscara za film Obchod na korze. Keď hovorím o vzťahoch medzi Kysucami a povedzme svetom a medzi cestami drotárov z Kysuc na severný kontinent Ameriky, tak myslím aj na pána Tekela, ktorý napísal knihu o našom rodákovi Černianovi a samozrejme vrúcne myslím na pána Karola Guleju, ktorého tu budeme ešte viackrát spomínať. Človeka, ktorý keď sumarizoval cesty drotárov po Európe, po širom Rusku, po Ázii a samozrejme aj po Severnej či Južnej Amerike, tak završil svoju kapitolu o drotárov v Amerike práve Černianom. V dôstojnej oslave 230. výročia udelenia mestských výsad mesta Čadca, pripravených na tento deň v súčinnosti s Kysuckou kultúrnou nadáciou Bratislava a Kysuckým múzeom Čadca. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, srdečne vás vítam v meste Čadca. Vaša prítomnosť a záujem dáva celému podujatiu punc významnosti a spoločenskej dôležitosti.
Vítajte na Kysuciach, vítajte v našom meste Čadca. Ďakujem.